Dobrý deň. Tu je tým ESVC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom s vami zdieľame najdôležitejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti ESVC za predošlé týždne. V tomto vydaní uvidíte industrializácia vesmíru od myšlienky po realizáciu. Medzinárodná konferencia lídrov a investorov ESVC. Dokončenie financovania výroby biohumusu Jútera. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. V novom podcaste sa odborníci zamysleli nad vesmírom. Tejto téme sa zaviazali porozumieť vedecký redaktor konferencie ECOMIR o neraketovej industrializácii vesmíru Arsen Babajan a vedúca sekcie komunikačných stratégií ESVC Irina Kramarenko. V rozhovore diskutovali o tom, čím by sa náš svet mohol stať, ak by sa globálne problémy vyriešili vďaka prieskumu vesmíru. V Prahe sa bude konať medzinárodná konferencia lídrov a investorov ESVC Global. Podujatie bude prebiehať od 1. novembra do 3. novembra, počas ktorého lídrom komunít a partnerom poskytneme príležitosť vypočuť si vystúpenia popredných odborníkov a gúru finančného trhu. 30. septembra bolo oficiálne ukončené financovanie prvého závodu na svete na výrobu biohumusu Jútera. Výrazné zrýchlenie financovania umožnil vstup významného investora, ktorý uzavrel značnú časť investícií. Prečítajte si viac o produkte a nových etapách jeho rozvoja na našej webovej stránke. To boli pre dnešok všetky dôležité správy. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.